Ja ako dieťa som už dosť veľa čítala. Rôzne knihy, aj teda také detskú prózu, aj detskú poéziu. Potom som začala aj sama tvoriť, možno v takých 10 rokoch. Ale vlastne potom to teda na určitý čas ustalo. A potom až neskôr na základnej škole som začala s poviedkami a neskôr sa to tak prehúplo do poézie. Len túžiť. Až ostrihajú tráve vlasy a zmlkne aj posledné steblo, už viac nezakvitnem. Skromná, nenáhlivá, ťa budem čakať, volať po mene. A kde si v koreňoch tušiť, že nikdy neprídeš. Moja vlastná tvorba odzrkadľuje kus môjho vnútra, moje pocity, myšlienky alebo udalosti, ktoré som počas dňa prežila. V podstate je to aj určitá taká autoterapia pre mňa. A pravdepodobne sa v nej odráža aj nejaká zmes prvkov rozličných básnikov, alebo teda tvorby rôznych básnikov, ktorých čítam a inšpirujú ma. Na mieru. Ľanové povrazy škriabu obnažené. Čo zviažeš, ostane zviazané. Čo rozviažeš, stratíš na veky. Na chrbát kríž ušitý na mieru. Staň a nes až do skonania sveta. Tak najlepšie sa mi píše pred spaním. To je taká fáza, v ktorej premýšľam a zároveň sa mi vynárajú určité pocity z konkrétneho dňa. Ako by som charakterizovala moju poéziu, tak je istým spôsobom melancholická, ale nepovedala by som, že je to ženská lyrika čisto, teda podľa toho, čo sa myslí pod pojmom ženská lyrika. Zvieratám. Hoci sme ešte iní, odpusť nám naše viny. Milan Rufus. Prečo sme všetci takí zodratí? Prach sme a v ten sa všetko obráti. A z rána deň sa na noc pozerá a do zrkadla človek na zviera. Hoci každý z nás má právo veta, život volá, to sa neodmieta. My nebudeme už nikdy iní. Odpusť nám. Odpusť dlh z našej viny. Ja mám veľmi rada literatúru ako takú vo všeobecnosti a zrejme aj preto som si to vybrala ako odbor môjho štúdia. A ťahalo ma to k literatúre vlastne už od detstva v podstate. Neviem, možno to máme aj v rodine z časti. A poézia predstavuje vlastne taký vnútorný svet, ktorý je úplne odlišný od tohto nášho reálneho, kam vlastne unikáme od svojich starostí, problémov,
k niečomu celkom inému.